já vai. Wracam do domu. Keď aj neprejdeš, nevadí, budeš rovno. A teraz? Teraz tam pomedzi tú tráť, ale pomaličky si pridávaj, pomaly. Pomaly, ja ti môžem aj pomaličky, vidíš, ak sú kolá, pomaličky si pridaj. Pomaly. Pomaly. Pridaj. Pridaj. Ešte pridaj. Uber! Dobre, tak, tam pomaly. A ideš. A už ideš do cieľa.